to, že nadávaš na výzor každej jednej žene a vždy aj na farme to tak bolo, OK, je to tvoja obrana, ale trošku si pozametať pred svojim vlastným prahom. Ja tu poviem len jednu vec. Je sa to hovorí veľmi ťažko, ale si piča. A už keď niekto chce na mňa niečo vyťahovať a akože ma chcieť ošierňovať, nech to aspoň nie sú výmysly. Nech to nie sú také, že z brucha vyťahnem prvá blbosť, ktorá mi napadne, pretože ja, aj tí ľudia, ktorí ma poznajú aj zo školy, či zo základnej, zo strednej, z výšky, ja som bola vždy prvá, ktorá si zastávala tie deti, ktoré boli šikanované. Ja som sa v živote nikomu nevysmievala za výzor, že jedna. Ale to Sa cítim a týždeň imunitu, veď počkaj. No. Týždeň ju bude mať, ale potom... Vlastne preto... No, přesně. Čo by som jej mala zavidieť? Inteligentný, tak sa nechytej na takovýhle